stredu 14. septembra odohralo FK Pohronie zápas 3. kola slovenského pohára. Zápas proti Seredi pred 242 divákmi rozhodovali Ďurčo Jankovič a Vicián. Pohronie nastúpilo v zostave Packo, Rolinec, Nosko, Pitner, Hrnčiar, Hudák, Gregaň, Paraj, Fajčík, Blahút, Turčák. Neskôr sa do hry dostali aj striedajúci Garaj, Nurkovič a Sekereš. Prvú šancu Pohronia mal na kopačke Boris Turčák, keď v 10. minúte nastrelil žrť. V šanci sa ocitli aj hostia, no Jackuliak v 13. minúte mieril len do rúk brankára Pohronia Packu. V 24. minúte sa po peknej kombinačnej akcii domácich dostali k lopte opäť Turčák, ale jeho strela šla vedľa. Hostia sa ujali vedenia v 36. minúte, keď skoroval Martin Petreje. V 40. minúte po aute dopravil loptu až do 16. Matej Loduha. Dostal sa k nej Medieš a zvyšil na 2-0. Po polčasovej prestávke začali opäť lepšie hostia. V 49. minúte pridal tretí gól hosti Alan Kováč. Domácim sa nakoniec podarilo znížiť v 81. minúte po gole Tomáša Fajčíka. Toto stretnutie pohárové, výsledok je pre nás krutý, nezodpovedá dianiu na ihrisku. Mali sme v prvom polčase hernú prevahu, vytvorili sme si 3 gólové príležitosti. Súper na závere polčasu potrestal dvomi rýchlymi gólmi do šatne. Aj na začiatku druhého polčasu sme dostali rýchly gól. Hrali sme solidný futbal, hra nám celkom išla, akurát v koncovke sme neobstáli a chýbalo nám aj športové šťastie, aj pokoj. V tomto zápase sme dali priestor hráčom, ktorí pravidelne nehrávajú. Zahrali solidne, akurát nám chýbalo v koncovke športové šťastie, takže sme zápas nezvládli. Momentálne nám futbal ukazuje tú horšiu stránku, urobíme všetko preto, aby sa to zmenilo.